Partnerom mojich videí je obchod zetshop.sk a vďaka ich podpore môžem točiť moje videá. Nájdete tam voľnočasové značky ako napríklad Alpha Industries, čo je značka americkej armády, alebo taliansku modu Marina Militare, čo je značka talianského námorníctva. Odporúčam preštudovať jednotlivé sekcie na úplne novom webe, ktorý je viac užívateľsky prívetivý. Viete sa v ňom veľmi ľahko orientovať. Určite klikni na link dole pod videom a preštuduj si konkrétne tento shop, hlavne ich aktuálne letné výpredaje. Použij ešte kód Aby si vedel 20 a dostaneš dodatočnú 20% zľavu na celý nákup. Táto akcia platí len do konca augusta. Tiež ťa chcem upozorniť aj na ich Instagramový účet, na ktorom neustále informujú o nových akciách a novinkách. Takže daj im follow na Instagram a neujde ti žiadna pripravovaná akcia. Ponúkané značky tohto shopu sú značky, ktoré nosím vo svojich videách, takže ak sa ti páči toto oblečenie, tak určite navštív ich shop a nakúp si tam niečo pre seba alebo pre svoju frajerku. Zetshop.sk ponúka viacero značiek, ktoré inde nenájdete. Tiež má svoje predajne v Trnave a v Nitre, tak to má rád naživo vidieť a mať možnosť si vyskúšať tie veci. Odporúčam navštíviť ich predajňu v Nitre alebo navštíviť ich predajňu na Zavarskej v Trnave. V každom európskom štáte budem mať svoje tri firmy. To môj ako cieľ, hej? A som si dôvod? Dôvod zabava. Takže už potom začínal som využívať helikopteru len na úvodzovkách, na prelet cez moje rajóny celkové, áno? A už videli, že ide šéf, pozor, konečne. Nikdy som na žiadnom úrade nebol so zbraňou v ruke a že by som ešte také niečo, čo som ja počúval, že prišiel som na daný úrad, vareha prišiel a vyložil zbranie na stola a ja, čo, chorý človek? To, keby sa to stalo, jak hovorí, áno, tak automaticky ten daňový pracovník určite ma rieši, policia ani ma tam nepustia. Ja som nosil zbranie so sebou, ale keď som išiel na obchod do účely zabezpečenie finančných prostriedkov. Ako vlastnú strás som si robil, aby ste sa rozumeli. Takže keď som vypočítal priemer, tak mi vychádzala daňová kontrola denne za roky 8, 9, 10, 27 až 3 krát. Buď dokážem zlodejovi, že je zlodej, alebo sa musím pokloniť a ho pustím, že som mu nič nedokázal. Takže ja som nezískal na euróčkách a na tých ligožútoch ani jedno euro, aby ste sa rozumeli, to je veľmi zle vysvetlené. No? Ja som povedal, že som ochotný ísť do televízie s hocimtorým daňovákom, hocimtorým riaditeľom, hocimtorým ministrom a rozdať si to per kamerovo od DPH a o dane, o čom sa bavíme. Na mňa bola akcia Vareha, tu máte dokument, áno? Akcia, tu je dokument, hej. Korupcia bola a vždy bude. Len sa o tom nerozprávalo. Teraz, bohužiaľ, jak už politici sa začali zatvárať medzi sebou, tak už vychádza tá korupcia na javo. Uh-huh. Takže a všetkým odkazujem toľko, že nebojte sa a bojujte za svoju pravdu, lebo raz tá pravda vyjde na skutočnosť, jednoznačne. Vás je známe, tak vás poznajú ľudia, že ste bol zo začiatku policajt. Prvé roky, koľko ste vykonával policajta, ako dlho asi? No bol som 18 rokov policajtom. To znamená, začínal som v 81. skoro 18 a v 98. roku som išiel do civilu. Potom som začal podnikať a chcel som podnikať. A vymysleli zákon, že policajt, keď dostane nejakú sumu, nemôže podnikať. Ano, a u mne bolo známe, že podnikám, takže to som sa rozhodol a išiel som podnikať. Už počas toho, ako ste byli policajtov, ste mali nejaké aktivity podnikateľské? Áno. A ste sa musel rozhodnúť tedy? Áno, mal som aktivity. Už pri práci som choval zvieratá, pestoval melóny, hej. Choval dobytok, ovce, divú zver. No a vozil som drevo, rezivo do Maďarska. Áno, a už keď každý mne vedel, že podnikám, tak už nemohol som ani zatajiť v úvodzovkách, no, že nepodnikám, takže prišiel čas, keď sa treba rozhodnúť. Či prestanem podnikať a budem policajtom, alebo prestanem byť policajtom a budem podnikať. A aký ste bol policajt? Kde ste pôsobil? No, ja som bol na pohotovostnej motorizovanej jednotke v Košiciach. Tam som bol dlho, celý čas skoro. A tam bola práca dobrá, bo ma to bavilo, ale finančne to bolo slabo zaplatené. To znamená, tých 400 eur mali ste tých 13 000 slovenských korún vtedy. Áno, no a dochádzať do Košic autom denne, lebo som nestíhal popri tom podnikaní chodiť vlakom.
tak to bolo náročné finančne a nemalo význam. A keď som začal podnikať, tak som dokázal môj ročný plat zarobiť za jeden mesiac. Hej, takže to bol ten môj taký štartovací inštinkt, že prestal som byť policajtom a začal som podnikať. Vy ste mi hovorili mimo kameru, keď zostaneme pri tom policajtu iba na chvíľku, že ste mali na starosti aj aktivity alebo nejaké veci ohľadom trhoviska v Košiciach? No, napríklad mali sme aktivity na trhoviskách, bol tam známy Blšák, ktorý každý dobre vie, o čom rozprávam, a Blšák začal byť v úvodzovkách. V roku 1990 vznikali pokladne, podnikatelia začali podnikať, no a každý začal podnikať a dochádzalo k napadaniam daňovákov na Blšiaku. To znamená, že nechceli chodiť daňováci do roboty, takže bola súčinnosť polície a daňového úradu taká, že policajti boli pridelení ku daňovákom a spolu sme chodili na kontrolu. Ano. A tak potom sme tie kontroly v úvodzovkách napravili na správnu mieru. Že nedošlo k napadnutiu už a rešpektovali daňováku už ako policajtu, lebo sme boli prítomní na mieste. Tam bol teraz prvý kontakt s nejakým daňovým úradom, s nejakými zákonmi ohľadom účtovníctva a také veci. Tam bol taký prvý kontakt a v podstate bolo to, že mňa samotný štát v úvodzovkách dal možnosť vycvičiť sa na daňový zákon. Ano? Takže keď sme už boli s daňovákmi v kontakte stále, tak som hovoril, že tak počúvate, tak vysvetlite mi ten daňový zákon o DPH. Takže tam ma naučili, čo, kde, kedy, ako, ako máme tie pokladne kontroly, ako máme zarábať, čo je DPH, kedy je výstup, kedy je vstup, kedy je návratka, kedy nie je. A oni ma vysvetlili. Tí pracovníci daňového úradu. Samozrejme, samozrejme. No a potom už ste boli jak profik, hej. Už vás neprekvapia. Ani pokladňa, ani nič. Ani. Jednoznačne DPH je medzi ľuďmi dosť omielne vysvetľované nadedeným orgánmi, pretože vy platíte za každú sumu daň. Keby nebola daň, tak nemusím dať 20% viac. Uh-huh. A keď ja zaplatím sumu a plus 20%, tak podľa zákona, keď som plácom DPH, tak som oprávnený ju požiadať naspäť od štátu. Takže ja žiadam naspäť len svoje peniaze, ktoré som ja zaplatil. A štát mi je povinný vrátiť. A ja som sa dostal do takého stavu podnikania, že som mal kolobeh, my sme mali cez vyše miliardy obratu za rok 2010. Evra hovorím, obratu v 53 firmách. Takže výsledky boli veľké a robili sme vo všetkom možnom, čo existuje byť na Slovensku. Mali sme autopark okolo 150 vozidiel, boli sme všestranní a sebestační. A čo ste tak pre ilustráciu pár vecí v bodoch môžete spomenúť, čo ste tak mal, aké majetky, to ovocinárstvo, vinohrady? No tak majetky sme mali, mali sme ovocné sady 500 hektárov, mali sme vinohrady kolo 100 hektárov, mali sme strojový park, traktory kolo 300 traktorov, kolo 100-200 vozidiel, nákladných vozidiel, žeriavov, bagrov, kopacie práce, všetko sme mohli vykonávať sami. Hej. Takže mali sme zariadenie a plus mali sme okolo 30-40 hospodárskych dvorov, bývalých socialistických, hej, dvorov. To znamená, že niekto privatizoval nejaké dvory, tie akože družstva, družstva, áno, nechal si tie lepšie a napríklad dve dvory nechal, ktoré už nepotrebné boli. No, tak my takéto družstva sme odkupovali, áno. A od Trebišova v celom okrese sme mali v 52 dedinách svoje majetky, áno. A Trebišov má 108 alebo 104 dediny ako okres. Čiže polovica okresa bola... Polovica okresu sme mali všade svoje majetky. Ako. Či družstvo, či hospodársky dvor, či drevárska výroba, či fabrika, či niečo iné, či pozemky, áno. Takýmto spôsobom sme... Aj mimo Slovenska ste mali nejaké aktivity? Mimo Slovenska sme mali tiež aktivity, o čom čo nikto doteraz nerozprával. No. Mali sme aktivity v Maďarsku, 8 firiem púči sme mali v Maďarsku napríklad. Mali sme v Horvátsku, áno. Mali sme námornú loď v Horvátsku, mali sme rumunskú firmu sme vytvorili. Mali sme na Cypre 4 firmy. Na Cypre? Áno. Takže Európska únia je, takže voľný pohyb tovaru, o tom sa bavíme, áno. Keď raz je voľný pohyb tovaru v Európe a my rešpektujeme európske zákony, tak ako môžete byť prenasledovaní preto, že robíte v európskych štátoch, áno. A máte tam svoje firmy. A ako sa policajtovi podarí toto vybudovať vlastne radovým policajtovi z nejakého, povedzme, policajného platu? Ako ste začínal? S čím tam ste tuším hovorili, že ste začínali s pár otcami? No, musíte mať poprvé svoje odhodlanie a musíte vedieť, čo chcete dosiahnuť. A to celé, ten správny a veľký výsledok záleží od vašej osoby. To znamená, že keď začnete niečo, tak musíte aj dosiahnuť do konca.
jednoznačne. A výsledok je, keď vidíte po sebou určité svoje majetky, kde pracujú ľudia a ľudia. My sme začínali s pár ľuďmi, 1, 2, 3, 4, 5 zamestnancov prvých a začínali sme s finančnými prosiedkami, kde boli sme, mali sme požičané 10 000 slovenských korún, áno, to je 333 eur. A my sme za, ja som úvodzovka s mojimi firmami za 14 rokov podnikania dokázal urobiť miliard, okolo 5-6 miliard majetku slovenských korún, áno. Takže my sme stále investovali. To znamená, že pri zarobení prvého milióna vždy investujete a nenechajte si len 10 000 korún slovenských. Nesmiete peniaze premrhať na zbytočné veci, áno. A vtedy sa ten kolotoč začína točiť. Milión robí ďalší milión. A vtedy máte úspech a výsledky. A od začiatku ste mali tú víziu, že to ťahnete takto ďaleko? Alebo tá vízia bola ešte ďaleko väčšia a boli ste len na polceste? Víziu som nemal úvodzovka, že kde to dotiahneme, lebo vždycky tá skutočnosť ukázala to svoje, že určité skutočnosti, kde sme, dostali sme sa niekde a teraz sme prehodnotil, som vyhodnotil, jak policajt, ano, vyhodnotil situáciu a vytýčil som si svoje smery a išiel som. Ano, a dosiahol som ďalší smer, ano, takýmto spôsobom. Napríklad, taký príklad poviem, že kde sme boli, ten rybník Bara, kde sme boli dneska čistý rybník, ano, tam niekedy bola len džungľa zrasnutá, my sme to vyčistili, ano, a napustili sme to vodou, máme to všetko nahraté, zadokumentované a som si povedal, že tu bude plávajúca reštaurácia a tak ďalej, tak každý sa mi spial, ano. A za krátke obdobie tam fakt bolo vybudované niečo, čo každý pozeral, že čo je, ako sa dal a dá sa urobiť, ano. A čo tam bolo vlastne vybudované? Tam bolo, tam bolo plávajúca reštaurácia v úvodzovkách a oddychové športové centrum pre boxerov. Ano. A kapacitne asi? Kapacitne bolo 100 sediacich miest vnúka, prístrešku a ďalších 100 miest sedenie vonku minimálne. Ano. A tam mali byť, tam aj boli boxerské zápasy tréningové. To znamená, že ring, ako ste videli, a ring, ktorý je pláve, hej, plávajúci ring. To znamená, že 10 ľudí skáče na jednej strane ringu a ten ring sa rozhýbe a vtedy trénujú boxery. Ano? A keď dokáže tam boxovať na tom ringu a keď ho dáte na rovný ring, je celkom profi. Že keď nás zhoršenú zo stabilizáciu, tak... Áno, tak je profi celkom. Podstatné je to, že my sme dokázali ako dedina Slovenské Nové Mesto urobiť boxerský klub a boli sme súčasťou Slovenskej ligy, extra ligy, kde sme bojovali s 5 mustiev o prvé, druhé miesto. Dedina, kde je 100 tisíc ľudí, 2000 Romov, áno, a naša dedina, áno. A veľké mesta ako Bratislava a Košice nemali ligové kluby svoje. Mala len Nitra, mala len Galanta, Vranov na Toplov a my sme boli, áno. To bolo tá vďaka tej vašej podpore. No jednoznačne. Čiže materiálne, finančné. Áno, aj našej podpore, aj celkovému, takže my sme ten klub založili a aj celú tú ligu rozbehli a všetko stojí peniaze. Rukavice a tak ďalej, dresy a tak ďalej, topánky, všetko, cesty tam, týždenné poplatenie a tak ďalej, zápasy, odmena a tak ďalej, to sú finančné balíky. Ten box vás prevádza celý život, vy ste sám za mladia si boxoval, sami zdá, že sme sa o to bavili. Áno. Aj to je dôvod, prečo vám tak prirastol k srdcu tento šport? No, tak asi, ja som tiež boxoval niekedy za mladá v Lokomotíve, takže nebol problém nájsť klub a keby som chcel niekoho akože dať na box, tak viem, že v Lokomotíve kde je klub, kde ho nájde, áno. Ale keď som chcel, by som do Slovenského mesta, tak nikto nevedel, že tu niečo existuje, áno. Takže my sme išli od základov, my sme museli vybudovať niečo a vybudovali sme tak, že za rok a pol sme boli, mali sme vlastný klub, boxovali sme prvú ligu. No a tým pádom som sa aj stal prezidentom boxu Slovenskej republiky. Kde som bol v roku 2008 prezidentom, kde som bol roku vo voľbách 2008, 9 až 10 som bol prezidentom boxu SABA, hej, Slovenská asociácia boxerov amatérov. A keď sa vrátime tomu biznisu, o tom boxe sme si niečo povedali aj v reportáži, ktorú mali možnosť ľudia vidieť. A keď sa vrátime k tomu biznisu, tak ste mali aj v Tokajskej oblasti vinohrady akože veľmi významné. Tuším, z 8 firiem ste hovorili, že dve boli vaše. Dve boli naše, áno. Z 8 firiem výrobcov Tokajských my sme mali dve naše firmy. Uh-huh. O ktoré sme v úvodzovkách v dnešnom momente prišli, pretože boli sme oklamaní, okradnutí, podvedení a tak ďalej. A orgány, ktoré mali s tým sa zaoberať, tak jednoducho to všetko sa zamietlo pod koberec, lebo
pozadí boli vplyvní ľudia zapojení cez ministerstvo a tým pádom nikto nekončil, neriešil nič, áno. Všetko vyriešil, takže mňa likvidovali a som zavádzal úzok. Každý chcel moje majetky asi tak. Čiže ste nám ukazovali aj pivnice, ktoré ste vlastne mal a akcie, čo ste tam usporadovávali, tak máte ešte ďalej plány s tými pivnicami, hej, že ten Tokajskú výrobu nejak ďalej nakopnúť? Tokajská výroba je veľmi dobrá vec, je to lukratívna vec a potrebuje to turizmus, dotiahnuť tú turistov. Čím viac tu bude turistov s plnými peňaženkami, to je veľmi podstatná vec, neprázdnymi, áno, tak Tokaj sa bude rozvíjať. Ale pokiaľ nebudú turisti s peniazmi, tak rozvoj nebude. Mm-hmm. Asi taký spôsob, som ja povedal. Jasne. K tomu patrilo aj ovocinárstvo, tiež ste nás zobrali do svojich sadov. No, ktoré... ešte sa vrátim k tomu vinárstvu, že tokajské slávnosti sú každý rok dvakrát, to na jar a na september. To znamená, že každý si vie nakúpiť lístok za nejakých 10-20 eur a v každej pivnici si ochutnáva trošku vína, áno. No a my sme to vyriešili opačným spôsobom, že dali sme víno zadarmo, čo nikto neurobil, áno. A napísali sme reklamu, že pí, koľko vládeš. Takže my sme rozdali 2000 litrov vína, rozdali sme nejakú tonu upečeného mesa, hej, pre hosti a živá hudba, každý sa zabávala. Ja hovorím takto, že trošku mám iný názor, ako ostatní, že keď sú slávnosti, tak nech sa oslavuje, nech sa pije, nech sa nevydiera človek, hej, že daj a potom ti dám, áno. Ja mu dám a to je, my sa to vrátim inokedy. A pri tom rozdávaní ste znamenáte, že ste rozdávali nielen víno, ale aj ovocie. Keď ste mali prebytky, sú známe reportáže z televízie. Mali sme prebytky ovocia a celkové, no nepomôžete chudobným ľuďom, to znamená, že poslali sme autobus do obce, napríklad do Malej Tvrde, zavolali sme starostke, vyhlásila to v obci, ľudia prišli, autobus bol náš, hej, doniesol ľudí, pošli, nazbierali si ovocie a zobrali si domov autobus a rozviezol, takže každý zobral si nejakých 20-30 kg jablka, bo viac ani neuniesie, no, starý človek. No ale mali tú dobrú zábavu a dobrý pocit, hej, že niekto na nich akože v tom najhoršom čase myslí, hej, takže mali nejaký úvozok a príjem po tej stránke. Ako. A podstatné je to, že tie ovocné sady my sme ako firmu Galafruit odkúpili v roku 2008, kde sme odkúpili 100% podiel firmy, som odkúpil ja, hej. A v roku 13. roku záhadným spôsobom bol znalecký posudok, ktorý hovoril, že ovocný sad je vysúšený a bola hodnota ovocného sadu na 190 tisíc slovenských korún. 190 tisíc slovenských korún. Slovenských korún alebo eur? Pardon, 190 tisíc eur, áno. Ale na druhej strane bol znalecký posudok druhý, ktorý hovoril, že len ovocné sady jablka a hrušky mali 9,6 milióna eur, áno. A ešte ostatné nebolo hodnotené. Takže tu sa už ukázalo, že niekto urobil nezákonný znalecký posudok, urobili podvod a dodnes nikto nie je trestne stíhaný. Ano. A Slovenský pozemkový fond o všetkom vedel, lebo ministerstvo nám dalo výpoveď zo zmluvy s pozemkovým fondom, kde doslova je, že do 23 dní sme sa mali vysťahovať zo ovocného sadu, že likvidovať ovocný sad. No je nemožné. A preto dodnes máme platný, v úvodzovkách do 25. roku máme tú zmluvu platnú. Medzi tým vydali zmluvu aj inému. A jednoducho oni potom ten sad, ktorý dostali za 190 tisíc eur, začali vykročovať, že suchý. A pritom sám ste teraz videli, že píšeme rok 22, máme 10 hektárov naspäť, takže sad bol náš, nebol náš, zase je náš, áno, a rodí, áno. Takže otázka znie, že čo bolo pravda vtedy a prečo to tak bolo, ano, a kto urobil podvod, ano, nikto to nechce riešiť, jednoznačne, ano. K tomu sa ešte určite dostajme. No, o toto veľké impérium, určite ste sa nestaral sám, mal ste mnoho zamestnancov, koľko bolo celkovo? No, sám som sa staral ako riadenie, hej, nemal som kolo seba ľudí, ktorí by mali o to možnosť sa k veci vyjadrovať, áno. Mal som výkonný tím, ktorý mal určité poverenie a vykonával prácu. Systém, policajný, rozkaz, práca, urob to, výplata. Áno. Vy ste vo firme nemal, tým ste aj známi, aj sme sa o tom bavili mimo kamery, že žiadnu hierarchiu, bol ste iba vy ako samostatný spoločný šéf, samotný vojak, konateľ, a potom až samotný tí vojaci. Áno. Žiadny manažéri, žiadny nie. Zástupcov a raditeľa, nič také. Nie, lebo som jednak to nepotreboval.
Po jednej strane som úvodzovka všetko ovládal, lebo som podnikal už veľmi dlho dobu, takže poznal som všetky tie pravidlá hry. Mal som ekonom, mal som účtovníkov, v každej firme mal som okolo 10 účtovníčok, mal som 10 sekretariátov v rôznych miestach, v Trebišove, v Čerhove, v Slovenskom Novom meste, v Tokajskej oblasti. A papiere dávali dokopy, aby bolo na kontrolu pripravené na daní úradu, no. Ale ostatné veci som všetko riešil ja. Vydával som rozkazy, skontroloval som splnenie rozkazov, aj jak som bol policajt, akože naučený v úvodzovkách. A tak to fungovalo. A koľko si môžu ľudia predstaviť, že ste mali v akých objemoch tých zamestnancov? No objem zamestnancov som mal zhruba tých 650 ľudí v 9 firmách, čo vykonávali prácu. Lebo som kupoval medzi tým firmy, ktoré mali zamestnancov a už krachovali. Ja som ich kúpil, pokračovali ďalej práce, ešte som rozšíril ich pracovné miesta. Takže si ich nevyhodil, ale... Nie, ešte som pridal ku ním pár 10 ľudí a išlo to, no. Takže je otázka, hovorím, že ale ušetril som, pretože v každom podniku, kde bol riaditeľ, námestník, ekonóm, aj účtovník, tí končili, áno, jednoznačne. Skladník a ostal som ja. Takže už som ušetril 5 výplat. A to sú všetky výplaty cez 1000 eur. Takže čo podnik som zobral, všade som ušetril, áno. Takže keď prepočítam povedané po ekonomicky, tak ja som ušetril 2-3 milióny eur len na výplatách v rámci vyradenia ľudí, ktoré sú nepotrebné. A vyradil som ďalších ľudí, ktorí by ma mohli v budúcnosti okrádať, áno. A o akom množstve podnikov sa bavíme? My sme odkúpili plus minus kolo 10 firiem. Uh-huh. Ale silných firiem, ktoré túto v okrese fungovali. A celkovo si mal koľko spoločností? Celkovo som mal 53 firiem daňových povinností a plus ešte som mal cez 22 nových firiem, takže ja som mal plus minus kolo 77 firiem na Slovensku. Uh-huh. Maďarsku kolo 8 firiem, rumúnsku firmu. Potom som mal v tomto na Cypre 4 firmy. Môžeme tak zrýchlenú iba, že aké aktivity boli napríklad na Cypre, v Rumunsku a v Môžeme. A že dal som si taký väčší záväzok, áno, že v každom európskom štáte budem mať svoje 3 firmy. Čiže v každom štáte? V každom európskom štáte budem mať svoje 3 firmy. Uh-huh. To môj ako cieľ, hej. A som si a dôvod? Dôvod zabava. Hej, prečo by... Lebo viete, nie je problém vypestovať, ale umenie, kde to predať. A poviem príklad, hej, že my sme tu vypestovali broskyne, áno, a hranoly sme robili, kde hranol bol 200 eur za kubík, uh-huh. No ale na Cypre bolo 800 eur predajná cena. Takže trojnásobok, áno. Abo tu ste mal broskyne 50 centov, áno, a na Cypre ste mal 5 eur. Takže vy ste dodával? No jasne, my sme normálne s kamionom vyviezli vonku broskyne, v chladiacom boxe a drevo, čo daní úrad aj prekontroloval a konštatoval, že jediný Slovák v histórii vyniesol oficiálne s kamionmi, je to aj v úradných papieroch, hej, materiál, ktorý uviedol. A sa pýtam ostatní, jak to vyviezli. To je v poriadku, hej, keď tisíce firiem vyváža na Cyprus. Takže to sú tie pravidlá hry. My sme otestovali pestovanie, došli sme k niečomu, že máme. Potom v 8. sade sme zistili, že máme výpad stromčeku nejaké percenta. Jedna maďarská firma nás našla, že oni vyrábajú stromčeky v Maďarsku. Tak my sme sa dohodli a potom prišli za mnou, že firma krachuje, nech kúpim firmu. Tak prišiel som do Maďarska, kúpil som tú firmu. Uh-huh. A už my sme vyrábali 1 milión kusov stromčekov v Maďarsku. Áno, a tu sme dosádzali každý rok. Takže zase maďarská firma, ktorá je naša Maďarsku, dodá stromčeky do Slovenska. No, ďalšie firmy, kde vy ste konateľom. Je to zakázané? Nie. Ale predaj medzi európskymi štátmi je oslobodené od štátom podľa daňového zákona. Neplatíte DPH. Takže tu je ten rozdiel. Aj vám to nejak vyčítali, že máte zahraničné aktivity? No ani vyčítali všetko, pretože stále rozprávali aj ministri a tak ďalej, že Varia zarobil 1 miliardu slovenských korún na DPAčach. Tak ja hovorím, keď mám veľké obraty, tak sú veľké obraty aj na DPA. Uh-huh. A keď kúpite, tak dostanete naspäť. Teraz, keď začnem znova podnikať, áno, a dám objem 1 milión, ale keď dám 1 miliardu, to je rozdiel. No ale z 1 miliardy máte 20%, 200 miliónov máte DPH. Tak čo, zaplatím 1 miliardu z účtu, áno, dajú mi euro požičku, príklad, áno,
No ale ja žiadam 200 miliónov, no? Pretože kúpim 10 kombajnov, 10 traktorov, hej, všetkého 10 napríklad, no? A robím služby. Tak teraz som okradol štát, že pýtam naspäť 200 miliónov. Alebo som podnikal podľa pravidiel normy Európskej únie. A hovoríte o tom o miliardovom obrate. A koľko bol z toho asi zisk? Lebo vlastne médiá vám vyčítajú, že vy, ste netvoril zisk. Že... Nie, pozor. Pri obrate neznamenáte, že ste ziskoví. My sme na 99% stále boli vo firmách v strate. A to máme práve vyčítané. Že to, no ale to nie je zakázané. Pozor. Nie, a hej. To nie je zakázané. Váš názor ako na to? No jednoducho nie je zakázané. Iným je zakazujú aj stratu. Iným sú v strate. Dobre. A je to tak náhodne, že to bol taký hospodársky výsledok a to bol váš záujem držať to troška v mínuse? Nie. To, my som kúpil firmu napríklad Galafruit a mali stratu 70 miliónov. Hej, lebo nakupovali. Kedy sa dostanete do straty? Keď kúpite viac, ako predáte. Keď je to progres, hej? Že stále... Áno. A kedy neplatíte, a dostanete DPH? No ja som povedal daňovákom, že áno, DPH vždy budem dostávať, pokiaľ budem podnikať. A keď nedostanem, tak neviem podnikať, lebo som hlupák. To znamená, že ja kúpim a žiadam DPH naspäť. A doma stojí kombajn. Teraz poviem príklad, hej. Kúpili sme 5 kombajny, áno, za 5 miliónov. Keby som nebol plácať DPH, tak zaplatím 5 miliónov a konečná. Ale ja som plácať DPH, tak som musel zaplatiť 6 miliónov. Lebo milión bolo z 5 miliónov DPH 20%. Ja som zaplatil 6 miliónov, ale pýtam naspäť ja ten milión, lebo som ho zaplatil. A ja pýtam naspäť toto, čo ja som zaplatil. A tu DPH zaplatí ten, ktorý ten stroj predal. Takže nemôžem ja byť, aby sme sa rozumeli. Hej? Takže to vysvetľovanie DPH je trošku omylné pre tých ľudí zo strany vysoko postavených. Ano? Ale, nie je to tak, ako hovoria. Ale ohľadom toho miliardového obratu, tam zisk v podstate nebol. Boli troška minusy tie firmy. Vy pri obrate neviete zisk. Lebo vy ste v obrate ročnom a vy keď končíte až v marci účtovníctvo. Vy sa v marci dozviete, ako vám skončili firmy v akom zisku, áno? Takže vy v tom reálnom čase neviete zisk, kto aký je, áno? Buď ste v strate, alebo ste získali trošku. Takže číslo nejakého čistého vášho zisku neviete uvesť. Nie. My sme nebrali peniaze, zisk na peniaze, že mám čistý zisk, dajme tomu teraz milión, teraz zoberiem, vyberiem milión z kasy a teraz idem si užívať, alebo čo. Tak som to myslel. My sme točili do hry. Keď prišli peniaze na účet, kúpil sa traktor. Keď prišli, kúpili sme kombajn. Keď prišlo, kúpili sme iné zariadenie. No? Takýmto spôsobom. Keď trebalo, kúpili sme helikopteru. Keď treba, takýmto spôsobom sme stáli do hry. Čiže a koľko sa celkovo odvedlo napríklad na DPH-čke zo zisku? No, tak to poviem. Tým pádom práve táto otázka je veľmi zle postavená aj zo strany ministerstva, hej? Že koľko, veď vy neviete, nemal ste zisk. My ukončíme december, áno, idete ďalej a vy viete výsledok 31. marca. Áno, takže aký mám zisk, keď nemám? No, rozumieme sa. Len tam ide o to, či je to zámer váš, aby nebol tam zisk, aby ste museli povedzme platiť. Nie, zámer je taký, aký zákon dovoluje. Čo je smer podnikania? Neporušiť zákon. Tak keď zákon hovorí, že môžete byť aj v strate, tak som v strate. Dajte zákon, že nemôžeme mať stratu, tak nebude mať nikto stratu. A pri daňových priznaniach napríklad ohľadom tohto, tak tie dane ste robili prevažne na nule na tých firmách? Alebo boli aj firmy, kde ste niečo odvážili? To robili účtovníci celkové. Boli aj jeden, dva firmy, ktoré ostali v zisku, ale len tie, ktoré mohli potom používať. Na čo vám je firma v zisku? Na to by ste mohli vybrať úver, mohli ste leasing vybrať na kombajn a tak ďalej. Hej. Takže tá firma leasingovala kombajny a tak ďalej. Z tých 80 povedzme firiem iba dve boli v zisku? Napríklad. Ostatné boli všetko v strate. A furt budú v strate. Lebo ja, keď je strata, ja mám vývoj a rozvoj. To znamená, že som kúpil, DPH ide, nemám čo platiť, jak sa hovorí, a mám svoje majetky. Lebo tá suma v tom zisku, hej, sú dva možnosti. Financie v kufríku alebo majetko. A ja som vybral tú cestu majetko. Ano? To znamená, máme pozemky, máme hospodárske budovy, tu máme tento dvor, jak vidíte, prevádzku, tam máme ďalšiu prevádzku, hej. Kde chodíme, všetko je naše. Lebo médiá a súdy, justícia vám vyčítajú hlavne to, že vy ste to takto mali robiť zámerne
aby ste vlastne vytvorili takú sieť firiem nejak neprehľadnú, len aby ste vybrali DPH-čku zo štátu. Že ste v podstate ako štátu neodvádzal nič, len ste ju mali ako vyberať. Nie. Váš názor na tento názor. Nie je to tak, pretože čo to je zámer? Vy podnikáte, ako vám zákon dovoluje a sú pravidlá, ako bývalý policajt hovorím, je trestný zákon, trestný poriadok odtiaľ po odtiaľ. Buď dokážem zlodejovi, že je zlodej, alebo sa musím pokloniť a ho pustím, že som mu nič nedokázal. Hoci si budem mysleť, že je zlodej. Ale pokiaľ vy ste na hrane zákona a zákon sa neporušil, takže keď daňový zákon hovorí, že môžete kupovať svojvoľne, európsky zákon, svojvoľa pohybu tovaru, môžete predať komu chcete, kedy chcete. Keď predáte tovar alebo kúpite, už je vlastným vlastníkom. Ano? Tak potom o čom budeme sa baviť? Koho sa ja mám pýtať, ako mám podnikať, keď Európska únia mi dá normy, a ktorá Slovenská republika má rešpektovať. A ich rešpektuje, ale u iných nie u vás. Není rovnaký meter podnikania u každého. Uh-huh. Aby sme sa rozumeli. Takže nebol vaši zámerom vytvoriť akýsi lievik, alebo nejaký daňový raj vzájmo. Tu nie je lievik. Keď viac predáte, ako kúpite, tak platíte DPH. Uh-huh. A keď viac kúpite a menej predáte, dostanete DPH. A ja som vždy viac kúpil, ako predal. Takže ten rozdiel na DPH, keď sa báme o milióne, je furt 200 tisíc vstup a 200 tisíc výstup. Čiže tvrdenie, že ste spravili takúto sieť len na to, aby ste čerpal dane, alebo daňové vratky zo štátu, úplne odmetáte. No samozrejme, že je. Pretože čo je podstatné? Tam som vám ukázal jeden doklad, kde sme 150 súdov vyhrali na krajskom súde, kde daňový úrad mal zakázať vykonávať nezákonné daňové kontroly v našich firmách. Uh-huh. Tak nemôžete byť kontrolovaní non-stop, 3 roky v kuse každý deň od rána do večera. A oni si robia program, projekt, hej. Takže zoberte, že máte 2000 daňových kontrol, áno, s každým daňovákom sa stretnete minimálne 5 krát, lebo pri začiatku medzi tým urobia mieste zisťovanie, chcú vidieť stroje, čo ste kúpili tak ďalej a záverečný protokol 5 krát, na krát 2000, tak 10 000 daňových kontrol za 3 roky. A sobotu, nedeľu nie robia. Takže keď som vypočítal priemer, tak mi vychádzala daňová kontrola denne za roky 8, 9, 10, 2,7 až 3 krát. A počas tej kontroly vy musíte byť fyzicky prítomný? Prítomný, lebo ja som konateľ. Uh-huh. Takže ja som sedel túto vedľa miestnosti s dvoma daňovákmi, lebo je daňové tajomstvo a 20 ich čakalo tu. Áno. A jak oni dokončili, potom prišiel na rad ďalší dvoja. Ako ste to zvládal venovať sa aj kontrolám? Kontroly tých pozemkov 650 zamestnancom bez manažerov. A pritom som riadil všetko s jedným telefónom, áno? S jedným telefónom. A ako sa to dalo? To ste profi, to je celé. Mali ste aj jednu pomocku, veľmi známe. Áno, vycvičený, ak policajt som bol, áno. A keď som bol vycvičený, ak policajt a bol som medzi vybranými ľuďmi, áno. To znamená, že zvládal ste ťažké psychické situácie, tak ja som bol v rámci tréningu, hej. A tá helikoptéra mala vám pomôcť tomuto, alebo to bol nejaký rozmer? Nie, ja som povedal, že v živote by som nekúpil helikoptéru, ani ma to nenapadlo. Myslím, že 47 rokov, keď som mal, Daniela a priateľka moja kúpili mi hodinový let, prišli z Maďarska jedna helikoptéra, tu pristala, tak bola gratulácia, hodinový let, lebo mne nemajú čo kúpiť, bo ty všetko máš. Tak som sadol do helikoptéry a hodinu som sa povozil. A jak som sadol do helikoptéry s kameramanom a sme vyleteli, prvé moje slova boli, že ten pán Boh z vrchu všetko dobre vidie. A hneď sa mi otvorili ďalšie buňky rozmýšľania. No ako z vrchu, že čo ako. Hej. Takže rozdiel je mať kontrolu s autom. Moje majetky trebalo prejsť 3 dni v kuse a s helikopterom za hodinu. Mm-hmm. Námetkovo, jak sa hovorí. To je celé. Toto isté, my sme na zemi a potom sme vyhodili dron hore a videli sme, že iný je pohľad, z pohľadu. No a ja som to len využíval možnosti, ktoré naše možnosti svetové nám dávajú. Ano. Takže vám pomáhala v kontrole tých? Jednoznačne. Pokiaľ daňováci odišli domov, daňováci povedali, že od 12. do 1. majú prestávku, išli do Maďarska si robiť nákupy do Teska a tak ďalej. Ano. No a potom prišli zase do večera do tej 6. tu točili, hej. Každý deň, od 8. do 18. Kontroly. Každý deň. Kontroly stále. A to vie, čo to je každý deň. Neuveriteľné. No a ja som sedol do helikoptéry a za 40 minút som polietal všetko.
a dal som si pripravenú desiatu, čo mi Daniela pripravila, som sa na jedno helikoptere. Ale som skontroloval všetko. Čo to znamená skontroloval nejak prakticky? Ako to vyzeralo? No takže prebral som všetky majetky a videl som vykonané práce, ktoré mali vykonať, či to vôbec vykonali. Vy ste spravil z helikoptery telefonoval dole zamestnancom, keď niečo nie, nie, nebolo? Nie, ja som len prezrel všetko a jak po ukončení daňovej kontroly večer prišiel u vozovkách hlavní moji zamestnanci, štáb akože, z jednej prevádzky, z druhej, tretej, štvrtej, tak mi referovali vykonané práce. A ja som mu stopol, že nie. Klameš. To nie je bota, nie. Ja som videl z vrchu, že toľko. Napríklad, hej, z vrchu spočíta, že tam je 100 vysypaných vlečiek noja, no, bodka. A on príde a povie, že to urobili sme 120. To nie ste neurobili, len 100. Tak skáde, no, lebo som z helikoptery pozrel, ano. Takže už potom začínal som využívať helikopteru len na, na úvodzovkách, na prelet cez moje rajony celkové, ano. A už videli, že ide šéf, pozor, konečná. Takže bez vás. Bezo mňa. Pilot sa preletel, áno, a oni boli v strehu, áno, že, áno, bezo mňa, že pozerá Vareha. Hej? Presne tak, presne tak. Takže to je tá skutočnosť, hej, že využíme. No a potom už sme začali rozmýšľať a vyskúšať, ako to funguje a išlo to veľmi dobre. A to vám teda pomohlo zvládať tie kontroly. A výsledky tých kontrol boli aké? Tuším, 1600 kontrol ste mal za... No 1619 kontrol sme mali vykonaní na daňových kontrolách podľa ich stanoviska. Ale podstatné to, že všetko boli v poriadku. Tak otázka znie, že ako si mohol byť odsúdený za nejaké daňové veci. Mm-hmm. Na druhej strane, keď som bol ja odsúdený, ako niekto, ako tvrdia, hej, že som bol odsúdený, tak sa pýtam, že prečo nie sú nejakí daňováci odsúdení. Mm-hmm. Áno. Nikto nebol odsúdený, ani nebol stíhaný, ani vypočúvaný v tých veciach. Takže otázka je, aká. Išlo tu jednoznačne o likvidáciu mojej osoby, likvidáciu mojho podnikania na Slovensku a prísť zmočiť sa z mojich majetkov. A na základe čoho v roku 2011 vás vzali do väzby a ako vám to odôvodnili, alebo aký bol dôvod tej väzby? Vo väzbe bol jednoduchá. Zobrali vás, nikto sa nepýtal nič. Tak nemáte šancu. To, teraz, čo vidíte, čo sa robia aj medzi tými politikmi, ano, čo s nimi robia, a Kaliňák teraz, to isté robili tedy so mnou. Uh-huh. A nemá šancu. A bol silný človek, áno, úvodzovka. A my ako bezradný, obyčajný človek, ako ste mal šancu, keď už teraz vidím, ako sa to robí. A v tom čase sa robilo aj so mnou, áno, len nikto sa s tým nezaoberal. Nechcel počuť, áno. Dármo, keď počul, nechcel sa s tým zaoberať. To je celé. Vy ste boli 3 roky vo väzbe a potom vás až nejak odsudili. Ano. O tom si ešte povieme, že to nebolo úplne asi... Nebolo to nič v poriadku. To bolo tak nezákonné, že neuveriteľné. Odsudení ste bez advokáta. Svedkovia sú vypočúvaní bez prítomnosti advokáta. Hej, že veľa nezákonných dôkazov a to je neuveriteľné. A čo je podstatné, prvého tretia, ak ma zadržali, odobrali nám všetky listinné dôkazy. To znamená, že okolo 50 tisíc listinných dôkazov nám zobrali strany, ktoré bolo to 1.3. a do 31. musíte ukončiť daňové. Uh-huh. Ano, takže my rok 2010 dodnes nemáme a nevieme ukončiť. Pretože to... bolo 1600 daňových kontrol, ale podľa nás bolo cez 2000. Ano, uh-huh. A ďalších 400 je úvodzovka neukončených. Ešte niektoré doklady majú dodnes daňováci. Čítate v novinách, že daňový úrad sa sťahuje z koši z jedného miesta na druhé a našli varhové spisy v šuflíku. Uh-huh. Tak jak mohli nájsť moje spisy nejaké, ano? A my sme si urobili takú inventúru, vlastnú som si urobil, kde uväznici som si urobil taký jak plán, ano? A protokol po protokole, ukončené, neukončené a tak ďalej, hej. A zistil som, že vyše 50 kontrol bolo riadne ukončených podľa zákona, ano? Takže mne podľa zákona mali vyplatiť DPHčko a potom mohli znova vyrobiť kontrolu. Ale mne by mali zaplatiť 21 miliónov. Áno. A to bol ten dôvod tej väzby? Jednoznačne. Tam sa prišiel termín. Presne tak. Kedy to bol ten dôvod väzby, lebo inakšie zastavenie mojej osoby nebolo možné. Áno. Uh-huh. Čiže aby sme to vysvetlili divákom, 21 miliónov za určité obdobie vám už mali vrátiť ako spätne? Presne tak. Ukončená kontrola, preťahnutá kontrola z poroka na rok, áno, a mali vrátiť. Áno, a keď dostanete protokol z ukončenej kontroly, to každý veľmi dobre vie, do 10 dní vám príde na účet peniaze. Áno. No a mne mali zaplatiť 21 miliónov. A niekto svojvoľne z moci štátu, či z daňového úradu, alebo cez ministerstvo, zariadil to, že mne nevyplatil. A namiesto toho vás vzali do väzby. Namiesto toho ma likvidovali do basy.
A tri roky... Tak nie je to, je to podľa vás právny štát. Podľa toho nie je právny štát. A teraz vidíme, čo sa robí v vysokej politike, že takisto robili so mnou, len o tom sa nerozprávalo. Teraz sa o tom rozpráva. Rozumiete ma? Teraz sa o tom rozpráva, lebo už vidíte, jedna strana likviduje druhú. Či tam je Fico, či tam je Matovič, jeden likviduje druhého. Aby to ľudia pochopili, teda vám robili stále neustále kontroly, lebo vám nechceli vrátiť nadmerný odpočet DPH. Áno. Potom sa to navršilo až na výšku 21 miliónov. Áno. A už keď vo chvíli, keď to už neostávalo nič iné, iba vám to vyplatiť, vzali vás do väzby. Jednoznačne. Tam vás držali 3 roky, áno, kým vám dokázali, áno, nejakú vinu, nejaké previnenie. A podstatné čo? Že špeciálny súd poslal rozsudok na najvyšší súd, áno, 15.2.2014 a 27.2. 12 dní, áno, rozsudok odsúdený. Tak nemohli ani preštudovať obaly, nie prečítať 50... A to bolo vaše odvolanie, ako áno, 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 ale nemohli za 12 dní prečítať 50 tisíc strán a pritom ešte tí sudcovia každý deň pojednávali, rozumiete ma, aj? Takže to je vylúčené. Ale bol si odsúdený. A pravý opak ku tomu ukážem taký príklad, kde Mečiarov amnestie, áno, čo boli, sudca študoval spis, áno, a vyhlásil, že po 5 mesiacoch 150 dní preštudoval spis. Preštudoval spis. Mm. To znamená, že 150 dní. A spis mal 20 tisíc strán. Tak ja som mal 50 tisíc strán a 12 dní. Tak potom, aké to bolo študovanie? Dopredu rozsúdené nebol spravodlivý proces. A dovidenia, keď nie je spravodlivý súdny proces, nemôžete byť súdení. Uh-huh. A to je to podstatné meno. Oni vás odsúdili, dovidenia, lebo tak bolo rozhodnuté. A odsúdili vás teda na základe toho, že ten nadmierny odpočet DPH, vlastne, že tam boli nejaké fiktívne obchody. Áno, ale nemohli byť... obchody sa neudiali. Áno, ale ja hovorím, že to je podľa nich. Ja podľa mňa všetko sa udialo. Uh-huh. A posledné to aj sám prokurátor. Ako ste im to dokazovali, že sa to udialo a oni to... No vy ste nemali možnosť dokazovať. To bol súdny proces, bol som v nemocnici, zobrali ma z nemocnice, áno, z Trenčína, áno, a 13 dní som mal súdne pojednávanie v base. Uh-huh. Aby sme nechodili na súdy, áno. Ale bez nahrávania. Čo je zakázané, áno. Bo už prišiel zákon, že treba nahrávať. Aspoň... A už ak sme boli na súde, už sa nahrávalo. Áno. Uh-huh. Tak nemôžete mať protokol 100 stranový, mať na to jednu minútu, rozumiete ma. To je vylúčené. Mal som 80, 95 zväzkov, áno, a 48 tisíc strán. Plus sme mali, to bolo na 12 dní, no to je neprečítateľné. A na druhej strane som sa odvolával, že nemám spisový materiál, neviem preštudovať spis. Oni tvrdili, že mám, bo mám prefotené. Vyšetrovateľ dal doklad, po troch a pol rokoch mi vrátil spis, áno, s dokladom, že ešte 13 zväzkov treba prefotiť, ale už nemá teraz času, tak nebude, až neskôr. Takže sám potvrdzuje, že nemám som celý spis. Že 3 roky držal, áno, určitú časť. Áno. Mhm. Takže nemohol som mať a nemal som. Sám to potvrdí vyšetrovateľ, že som to nemal. Áno. No a teraz čo? A súdny proces prebehol, by ste odsúdení, pravoplatne, dovidenia, odchod, koniec. A to, o aké obchody sa jedná, čo sa nemali udiať, že mali byť fiktívne? Ohľadom čoho tak konkrétnejšie? Celkové. Oni povedali celkové, že ja som si všetko pri stole vymýšľal, písal si faktúry hore, dole, mhm, a vec vybavená. A ako to prebehalo teda naozaj? Skutočne my sme všetko robili. Ja som vytváral určité nenormálne tempo, tak poviem. Pre normálnych ľudí to je, moje tempo je nenormálne tempo. Uh-huh. Áno, kde som zvládal 53 firiem a zvládal som 650 ľudí a zvládal som všetko. Uh-huh. To aj nafta bola, aj benzín bolo, aj stroje boli, suroviny boli, drevo, čo trebalo. No všetko, skrátka, čo trebalo. Uh-huh. A tam vlastne vyčítali, že vy ste robili tie obchody hotovosťou. Áno. Aj preto mali byť malo transparentné pre ten, áno, daňový úrad. No a tu sa zastavme, áno, hotovosťou. Predtým aj teraz zákon nebol zmenený, áno. Vy môžete robiť hotovostnú platbu, môžete robiť prevodom, áno. Píše zákon, že ako sa máte rozhodnúť? Akom percentuálnom množstve? Nie. Ja som sa rozhodol, že hotovosti stále. Porušil som zákon. Ja hovorím, že nie. A vy ste bol majiteľ jednej firmy, povedzme druhej firmy. A hotovostný pozor, tu sa zastavte. Bol som konateľom jednej firmy. Tak myslím.
a bol som konateľom druhej firmy. V jednej firme som bol konateľom ja s jednou osobou a bol som konateľom s druhou osobou. Mali sme tak svojich 50 firiem. Ale nikto o tom nehovorí, že my sme ešte obchodovali s 500 cudzími firmami, ktoré celkom cudzie firmy dodávali. To už o tom nerozprávajú. Mimo tú sieť vašu. No samozrejme, o tom nerozprávajú, že my ďalších 500 cudzích firiem sme točili, hej, suroviny, všelijaké, celkom neznáme veci. To o tom už nikto nerozpráva, no. Ale konateľ jednej firmy, ste konateľom druhej firmy, nie ste tá istá osoba. Lebo majetok firmy je jednej firmy a majetok je druhej firmy. Takže, jak aj pán prokurátor hovoril, že chodil s kufríkom a platil z kufríka do kufríka. Áno. A teraz odpovedám, ako by ste to urobili vy, alebo sám prokurátor, hej, reálnu vec, ako by riešil, keď je konateľom dvoch firiem, áno, a z jednej berie peniaze za traktor, ktorý z tejto firmy predal a dáva majetok druhej firmy, ktorá je dáva. Tak vyberiem z jedného kufríka, lebo je majetkom tejto firmy, aj traktor váš, traktor sa presunie na druhý dvor, áno, a peniaze do druhého kufríka. Inakšia možnosť neexistuje. Aby ste sa rozumeli. No a keď neexistuje inakšia možnosť, robíte podľa zákona. Ako môže vám byť také niečo vyčítané? Áno, že dáva z kufríka do kufríka. No minimálne to skrývate transakcie pred tým daňovým úradom. Že... No neskrývate, lebo legálne to robíte. A... Chápeme sa? Ako skrývate? Ako skrývate? Jasne. To takisto, jak som bol raz na daňovom úrade a hovorili, že to peniaze, platba hotovosti. Hovorím, videli ste už milión niekedy? Nie. Otvoril som im kufer, áno, a tam som mal, myslím, nejakých 2-3 milióny slovenských korún, áno. A pokladničný doklad, napísaný príjmový, vydávka drevárovi, ktorý nám dáva drevo, a my sme platili. Lebo niekedy trebalo brať zálohu, netrebalo nič, prišlo nám drevo, bola faktúra neskôr 2 týždne, potom to už končilo, potom ste museli platiť hotovosti, a potom prišla doba taká, že najprv si musel zaplatiť peniaze drevárovi, keď si vyčerpal hodnotu, áno, potom ti znova som musel niesť peniaze. Mm-hmm. Tak hovorím, nesiem kufer, pár miliónov, zaplatím, hovorím, a zajtra vám ten istý kufer ukážem a ostanú len tie papieriky prázdne. Tak čo tu je nelegálne? Mm-hmm. Rozumieme sa? Nič tu nie, všetko je legálne. A prečo ste sa potom vyhýbal úplne tým bankovým transakciám? Z akého dôvodu, že ste zvolili... Banky sú pomalé. Ja bankám... jednoduchá vec, hej. Bankové transakcie. Kolegov som mal, niektorí, ktoré mali, myslím, to bolo v Poštovej banke, hej, dostali dotácie, skrachovala banka a prišli o peniaze. Vy o peniaze prídete. Banka ručí len 10% vašich vkladov. Takže skúste dať do banky milión, a banka skrachuje a prídete, dostanete len 100 tisíc. Tak je to dobré? No, určite. Alebo teraz sme v banke, prídeme, že potrebujeme sme hotovosť nejakých 20 tisíc. Týždeň. Hej, týždeň. A keď bola akcia, hej, príklad, hej, dostali ste echo, že bude predaj piatok nejaká nehnuteľnosť za dobré peniaze. Kúpili by ste to, dajme to poviem, za 10 tisíc a hodnota je celkové 100 tisíc. Nikto nechce, tretie, štvrté kolo, nemá záujem. No nemám 10 tisíc, bo je v banke, aby ste sa rozumeli. No ale ja som otvoril tezo, vybral som si 10 tisíc a som išiel na dražbu a som zobral. A som kúpil. Takže tie banky sú pomalé a z toho dôvodu nenávidím banky a nemám ich rád. Lebo oni sú, tak poviem, tvária sa nad vaše peniaze. Tak ty nemáš ako banka čo rozhodovať o mojich peniazoch. Keď to raz sú moje a ja si ich uložím u vás, aby ste ich točili. A ty mi ešte budeš diktovať ako banka, že čo ja mám robiť. Rozumieme sa. Ja chcem peniaze teraz. Máš? To je pondelok, utorok. Tak ja, keď dneska je piatok. Tak z uvedených dôvodov prešiel som celkom na 99% platby hotovosti. Akurát, čo ostali nejaké financie, čo napríklad drevo alebo ostalo, tak keď prišlo na účet, tak som rovno len preposlal tomu, čo trebalo drevo, aby som nemusel vynášať peniaze. To bol celé. A vtedy som nosil 2 deviatky, hej, a čo o mňa sa rozprávalo, že zbranie a tak ďalej. Ahoj. Tak nie, máš pri sebe niekoľko miliónov, tak pôjdem do sveta na Slovensko. Mal ste ako zbraní. Tým nosením podľa niektorých, povedzme, médií alebo takýchto zástupcov štátu, to nosí na nejaké zastrašenie. Nie, to nie je pravda. To je, poprvé, bol som milovníkom pištoli, bol som profesionálny strelec,
Bol som medzi prvou peťkou, hej, medzi 800 policajtami v kraji, takže mal som hobby v streľbe. Na druhej strane nikdy som na žiadnom úrade nebol so zbraňou v ruke a že by som ešte také niečo, čo som ja počúval, že prišiel som na daný úrad, Vareha prišiel a vyložil zbranie na stola a ja, čo, chorý človek. To, keby sa to stalo, jak hovorí, áno, tak automaticky ten daňový pracovník určite ma rieši, policia ani ma tam aj nepustia. Mm-hmm. To je blúd, áno. Ja som nosil zbranie so sebou, ale keď som išiel na obchod do účely zabezpečenie finančných prostriedkov. Ako vlastnú strach som si robil, aby ste sa rozumeli. Veľká hotovosť, tak... Chránim sám, tak viete, jak to je po svete zlodeji, áno. Koľkých podnikateľov likvidovali, našli zabitých tam, našli ubitých tam, veď viete, prípady, áno, aj v Bratislave hore dole a prišiel o peniaze a tak ďalej, tak nechám sa zastreliť. Keď som profík, tak buď strelí ona, trafí, alebo trafím ja. Mm-hmm. To je celá vec v rámci strelby. A len tak pomimo, aj došlo k nejakému? Nie, lebo ma obchádzali, vedeli, že... Nemuseli ste to asi nikdy. Pokiaľ vedia, že ste dobrí, hej, a máte pri sebe s čím, tak budú vás obchádzať takto. Takže ani nejakí zájemcovia a povedzme... Nebol zájemcovia, viete, nie. Vydierači, vypálne, nič. Nie. V živote, nie. Nie, lebo mal som aj policajné meno, mal som aj svoje meno, ano, a nie, nič také, kde vypálne, to zabudnite na to. A médiá, alebo tak najviac medializované, alebo najznámejšie prípady ohľadom toho fiktívneho obchodovania, čo mal byť, je ten známy alebo slávny Likožrút no. A Euročka. Ako vás napadlo, ako jediného na Slovensku obchodovať s likožrutom. Čo bol v tej dobe mimochodom v Tatrách ten veľký problém, že to bola v podstate škodný hmyz? No, likožrut je jednoduchá vec. Prišli sme ku tomu úvodovka náhodou. Mali sme obrovský sklad dreva, mali sme okolo 70 000 kubíkov dreva na sklade. Áno. A zistili sme, že na jednom dvore sme mali krásne 4 borovice, spreky a zbadal som, že nejak sú vysúšené, áno. Čo nikdy sa nestane, že by mladá smrekovina bola vysúšená, áno. No a som našiel bodky kolo toho, volal som kamaráta drevára, hovorím, ty počúvaj, čo toľko bodky toho tu, že to môže byť. To nie je, to je likožrút. No aký likožrút? Skade likožrút? To všetko dostane s tým drevom, pretože všetko drevo, ktoré ty máš, presne je zo štáty lesov, kde obsahuje likožrút. Presne tými meraniami, čo oni sebe merali likožrútov, to len preto, aby kde je najviac výskyt likožrútov, tam začínajú ťažbu. Mm-hmm. Ano, tak ja som zistil, že mám likožrútov. Ano. Tak začal som kolo toho chodiť, zistiovať a zistil som, že fakt máme likožrútov a zistil som v skutočnosti, že 25 000 kusov je na 1 metr dĺžke gulatiny. Hruba takýto priemer, áno. Meter 25 000. Kusov je tam. Kusov, áno. Keď som to prepočítal na dĺžku 12-metrových kusov vo výške, dajme tomu 6-7 metrov, dĺžke kilometer, hej, sme mali skladové zásoby, áno. Tak som mi povedal, že my máme tam vyše miliard 200 000 likožrútov. Takže mňa nie toto štvalo, že my sme chytili 412 milión likožrútov. Mňa to štvalo, že 800 000 miliónov nám ušlo. Napríklad štatistiky v roku 2009 sú, že celkovo, čo sa podarilo vlastne odchytiť tohto likožrúta na Slovensku je 9 miliónov. A vy ste vyfakturoval vtedy za ročné obdobie, tuším, 414 miliónov. 414 miliónov sme mali za 2 alebo 3 roky podnikania z likožrúty, celkové. Áno. Ako je možné, že také násobné množstvo sa vám podarilo odchytiť tak, že oni klamú. Nie, jednoznačne, že oni klamú. Hej. Lebo na Slovensku ročne sa vyťaží okolo 3 miliónov kubíkov dreva. To znamená, prepočte na likožrútov, do sveta pôjde 77 miliárd likožrútov, o čom nerozprávajú. Tak ale percentuálne každé to dreva asi nie je rovnako napadnuté tým likožrútom. Kde je napadnuté, je napadnuté. Uh-huh. Ide ten vývoj, hej. Takže hrobáčik, hej, potom vyrastie z neho, vyletí likožrút, ovoňa tú jazku stromu, prisadne a žere ho, pokiaľ nevysúší. A ako vysúší, áno, tak potom celkové ten strom zaň. A on ide ďalej, áno. Tak získajú sa tie plochy v lese, keď pozeráte nad letom, že suché a viac suchy a viac suchy. Tak si vrajme tomu, že ako vás napadlo teraz s tým obchodovať? Už vieme, že... No nie, počkajte, to je...
Našli sme tie hrobáky, potom som zistil, že čo ako, ako sa k tomu dostaneme a začali sme skladovať drevo. Rok sa drevo u nás skladovalo a po roku sa zo skládky prenášalo na druhú skládku. A jak my sme prekladali s rukou, s ramenom, s tou harou, to drevo na vlečku, ano, tak už tie šupiny, hej, išli dole z tých stromov. No? Ako kôra, že... Tá kôra išla. No a jak auto odišlo, ja som prišiel pozrieť, nie, a pozerám, čo to oko čierne tu? Hej, ja pozerám, one a v kopkách normálne, rukou ste mohol, normálne lopatku, metlou ste mohol, hej, takže my sme to robili tak, jak doslova hovorím, že metlou, ale tá kôra, to drevo musí byť v takom reálnom stave, ano, s hnitom v úvodzovkách povedané, ano, tak sme začali vedieť. No a keď som zobral, hovorím, no a čo to je, to zobral som, hodil som sliepkam, fú, bitka. A tedy som zistil, že aké to je kvalitný materiál, ano. Hodil som do bažantom, bitka. Hej, takže mal som krmelce, urobené zase z dreva krmelce, kde sme všade nasypali, najmä tomu 4 vreca kukurice, 4 vreca slnečnice, 4 vreca repky olejnej, pšenice a tak ďalej. A oni sebe ďobali, čo chceli. Ano. Mali ste taký jak rámček a 3 cm vrstva a oni jedli, koľko je. Ale keď som zobral a posolil som tým hrobákom, ano, tak oni chceli toho hrobáka získať, tak zvýšili intenzitu jedenia a miesto 5 gramov zjedli 8 alebo 10, hej? Takže zvýšili výkon žrádla do seba. Takže vy ste nekrmili tým chrobákom, glikožutom? No, ale... Oni zvýšili sebe objem žrádla do svojho tela, ale pritom sa dostali ku dvom, trom chrobákom, áno? Takže oni zjedli, dajme tomu, trojnásobou krmiva, ale dali si 2, 3, 4 hrobáky, áno? To je, jak kulturista proteín sebe dá, hej? Mm-hmm. Asi takým spôsobom, aby som to vysvetlil. No takýmto spôsobom to išlo. Tak nebudem niečo propagovať, keď chcem urobiť na to patent. Veď už je ste blázan, ktorý chce niečo patentovať, aby išiel s tým na trh a bubnoval, že to ja budem robiť patent a druhý to ten patent schváli a dodá. Veď ako chodí s patentami? Kto ho dodá, komu schvália, ten je prvý. Mm-hmm. A ten ďalší už nemôže, bo musí mu platiť. Tu je ten problém. Áno? Mm-hmm. A zase na druhej strane vieme, že ľukožnutú máme len v dreve, takže má aj štát. To nebudem niečo propagovať, keď ja chcem mať likožľutov patent, áno? Mm-hmm. Takže sme robili, ako sme robili. A na druhej strane, to drevo a tie hrobáky boli v jednej firme, áno? A bažanty boli v druhej firme. Jednoducho účtovný zákon jasne hovorí, že tovar z jednej firmy do druhej môže prejsť len predajom faktúrov účtovníctva. Tak tu ste vyúčtoval sumu, áno, aj z DPH, tu ste odviedol v zápočte DPH, áno, a tu ste dostal tú sumu a započítal v zápočte DPH. Ale medzi nimi rozdiel bol nulový, lebo tu som dal a tu som prijal. Mm-hmm. Takže ja som nezískal na euročkách a na tých likožutoch ani jedno euro, aby ste sa rozumeli, to je veľmi zle vysvetlené, áno. Ja som povedal, že som ochotný ísť do televízie s hoci ktorým daňovákom, s hoci ktorým riaditeľom, s hoci ktorým ministrom a rozdať si to pred kamerou od DPH a od dania, o čom sa bavíme. Lebo zavádzajú, hej, nehovoria pravdu občanom Čiže tejto republiky. Čiže 21 miliónov ste nepýtali za nejaké fiktívne obchody? Nie, tých 21 miliónov nemá nič spoločné so zlikožľutmi, nemá nič spoločné s euročkami, to boli DPHčka v rámci nákupu tovaru, dreva, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Počo sa toľko spomína ten likožľut? Je to ako kuriozita? No lebo to je smer, ktorý im ukazuje, akože tam božúva nejakú červenú svetlo pre nich. Ale pre nich, nie pre nás. Hej. A ešte znamená, že vyšetrovateľ robil rekonštrukciu a tým sa často oháňal tie médiá, že ste nedokázal ani alebo tuším jedného ste dokázal no. z nejakého kusu dreva dostať. Bola rekonštrukcia, áno. A už advokát a ja sme namietali rekonštrukciu, postup rekonštrukcie. Rekonštrukcia podľa zákona. Jasne hovorí. Musí byť stav taký, aký bol v tom reálnom čase, reálne množstvo a tak ďalej, reálne množstvo vek toho porastu a tak môže byť rekonštrukcia. A oni vám donesie vlečku smreku čerstvého, vyrezaného v štátnych lesoch a vám vyhodí na zem a chytie ľukožrutov. To hovorím, to nesedí. Áno, aby sme rozumeli. Ale aj tak sme chytili tam ľukožrutov, aj tak sme dali dole skôru a ukázal som im tú cestu, ako to tam je. A keby to drevo ostalo tam rok, dva ležať, minimálne, áno, a pošli by sme ešte raz tam a dali by sme svojich hlapačov, tak by sme to tam mali. Pretože my sme urobili to, že
Likož ľud je zaujímavý v tom, že zo suchého porastu, ktorý zožral, áno, sa rozmnožil, áno, tak z jedného likožľúta je 60 likožľútov za určité obdobie. Tak sa rozmnožuje. Áno, to veľmi, veľmi to ide. Áno. No a likožľ je dôležitý, že akýmto spôsobom urobíte. No ale my sme robili takto, že kúpili sme vždycky 2-3 kamióny čerstvého dreva. To je gulatina, áno. Narezali sme priemer napríklad 40 cm. Na desiatku puk sme to narezali so štýlkou, áno. A tak sme potom položili, hej, jeden ku druhému, hej, takto sme položili, áno. Všetky tri, aby sme sa rozumeli. Áno. No. A teraz tie likožľúty vyleteli z ďalšej kamiona, čo doniesli fúry, áno. A prisadali tam. Tam sme mali tie feromóny, áno, tie ešte, tak oni používajú v štátnych lesoch, áno. Uh-huh. No a oni prisadli, hej. Takže keď sme, prišli pozrieť, tak ste videl také kopky likožľutov, hej, také na tom. Tak sme zobrali lopatu a metlička, ako hovorí prokurátor, presne tak, lopata, metlička, sme nahrabali a dali sme do vedra. Že letajúci hmyz sa dal... Nebol letajúci, už bol mŕtvy. Aha, tam je to... To je podstatné, že aj u štátnych lesov zabudli povedať, že ich hmyz, ktorý je v tých hlapačoch, už je mŕtvy. Uh-huh. Není žijúci. To je ten rozdiel. Bo vy si predstavíte laji, že tá hmyz priletiel, tá je odletí. Nie, on už ak priletiel, už skápal. Dovidenia. Takže ste s metličkami a do lopate chytali už... Mŕtve, pozor. Mŕtve. To je veľmi dôležité slovo. Aj oni mŕtve z lapačov vysypávajú. Ako štátne lesy. Hej? A potom ich zahrabávajú, zvátom zasypávajú a tak ďalej. Ale pre štátne lesy likožľút je nepriateľ, škodca, likvidátor lesa. A pre mňa je biznismen priateľ, bo je krmivo pre zvieratá. Dva rozdielne funkcie, áno? Uh-huh. Ale tá istá zver. Takže tu je ten rozdiel. A na základe čoho ste určili hodnotu toho, keďže ste boli jediný, čo s tým obchodoval na Slovensku, pravdepodobne, že vlastne dostanete to ako keby zadarmo s tým drevom. Ako sa tomu určí hodnota na základe... No, hodnota je jednoduchá vec, hej, že sám súd zistil, dal preveriť nákup likožľútov, či je možné, a zistili, že je možné nakúpiť obchodov, kde sa predávajú mŕtve hrobáky, áno, pre rybárov a tak ďalej. A zistili, že to je aj v spise, že Vareha má pravdu, že 0,20 centov je jeden hrobák. No a my sme preobchodovali 0,19 centov. Tak boli sme drahší alebo pod cenu? 0,19 centu. My sme mali my cenu, áno. Áno. A súd zistil, že 0,20 môžete kúpovať oficiálne. Mm-hmm. Tak potom čo som urobil? Že som obchodoval s niečím, čo musel som obchodovať. Pretože keď bolo raz v jednej firme, ja som ho musel pre do druhej firmy. Mm-hmm. Lebo na mňa mali pripravené ďalších 5 trestných oznámení. Keby neprešlo toto, tak by bolo druhé. Áno. Že som nezaúčtoval všetky faktúry. Presne to, že keby som prekáž likožľútov len daroval do druhej firmy, tak tu by ma stíhali, že som neodviedol daň. Áno. Mm-hmm. Lebo vy musíte stále odviesť daň. Účtovníctvo je stup a výstup. Áno. Odvázam a privádzam. Kupujem a predávam. To je celé. No. Ale keď je, nie je podstatné na sume, keď je veľká, rovnaká suma. Keď je rovnaká, daň je nula. Uh-huh. Keď kúpim viac a predám menej, ten rozdiel dostanem. Keď predám viac a kúpim menej, to zaplatím. Ale nikdy som nepovedal, že ja budem viac predávať a kúpovať. Vždy som otočil kartu, že vždy som kúpil viac, ako som predal. Uh-huh. Kúpim dva Red Bulli, obrazne, áno, a jeden som predal. Jeden sa odpočíta, jedno ostáva. Takže DPAčko z jedného Red Bullu je moje. Mm-hmm. Mne príde. Ale keby som predal dve Red Bulli, áno, a kúpil by som len jeden, áno, tak rozdiel jeden Red Bull, ja platím. To je celé. Mm-hmm. A nikdy som neurobil takú chybu, áno. No, ale... Preto som im povedal, že vy vždy musíte mi zaplatiť. Abo zmeňte zákon, to je celé. Zrušte DPH. Lebo veď štát žmýka naše peniaze z našich smrteľníkov, našich DPHčka, oni žijú, oni vyskakujú. A priškrťujú. Veď pri mojich legálnych podnikaniach 12 zákonov menili. 12 zákonov zmenili. To na základe toho, že táto vaša verzia neprešla, oni vás aj tak odsúdili. Áno. Bola druhá verzia pripravená, hej, a tak ďalej. Tretia, oni zmenili zákony a že sa poučili na našom prípade. Presne tak. Uh-huh.
Lebo my sa dali námietky, s tým ma dodnes sa nikto nevysporiadal. A keď námietka nie je vysporiadaná v daňovom procese, nemôže byť daňová kontrola ukončená. A koľko si podal stiažnosti počas vašej väzby? No, obrovské množstvo. Na ten nespravodlivý súd? No, obrovské množstvo. A na daňové kontroly, keď sme mali 2000 daňových kontrol, všade išli námietky, hej, nezákonnosť. Veď zoberte, že v tom mojom prípade, vtedy v časovom, čo mám informácie, hej, tak Košice 4, tam bol daňový podvod, daňový riaditeľ, myslím, bol zavretý, nejaké milióny mu našli v aute, keď neviem, či pamätáte, hej. Pán, myslím, Prokopič, bol odsúdený, hej, je to v novinách, všetko nie je to tajné, hej, je to legálne. Ale boli odstavení niekoľko daňovákov zo Košice 4, lebo boli súčasťou kontrol jeho firiem, tých firiem, kde robili, áno. A tých všetkých daňovákov, ktorí boli odstavení, tak dali mne na kontrolu. Dali mne na kontrolu. A tu sme sa stretli v odzovkách a jedna pani pozerá na mňa, pozerá a hovorí, ja vás určite takde poznám. A ja hovorím, pani, počúvate, skade ste? Košice 4, kde ste robili? Tam, v ktorom roku? V 90. kde ste boli? Tam a tam, no. Pamätáte sa na Blšák? Pamätáte sa na 10 ich policajtov, ktorí chodili s vami na kontrolu? Tak ja som jeden z nich. Toho Blšáku. Toho Blšáku. Vás pamätalo. A daňovička hovorí, stará daňovička, hovorí kolegyni, ty, táto ten, co my sme ho vycvičili. Rozumieme sa. Mm-hmm. Hej. Takže vy ste na jednej strane vycvičení, pomáhal ste daňovákom, na základe vašej práce ste sa vycvičil, štát vás vycvičil, ano. A na druhej strane samotný štát vás likviduje, ano. Lebo ste lepší ako ostatní. Mm-hmm. Tak keď raz mi zákon dovoluje kúpiť a dovoluje predať, a čo je posledná, aby som všetko zaúčtoval, aby nedošlo k daňovému úniku, tak koho ja sa ešte mám pýtať niekoho, či ja to môžem robiť, alebo nemôžem robiť. No nikoho sa nemám pýtať. Je voľný pohyb tovaru, bodka. Ide do zahraničia, existuje firma, áno, bodka. Tak predám im a daň je oslobodená. Ale tak... On je povinný potom riešiť ten tovar s daňou ďalej. Ako ste to teda vnímal teraz z vášho pohľadu, pravdepodobne ako veľkú nespravodlivosť? No ja som to vnímal ako likvidáciu mojej soby jednoznačne. Odsúdený. A na to väzenie dalo sa zvyknúť napríklad z toho kolobehu? Teraz napríklad taký pohľad, lebo dostali sme sa po to odsúdenie vaše, už ľudia asi vedia, aj z tých reportáží, čo ste nám ukazoval, že vlastne o čo tam išlo. A že ako ste vnímali tú väzbu? No väzbu som vnímal v úvodzovkách veľmi dobre, vďaka tomu, že bol som predtým ako policajt, áno, neobyčajný policajt, výcvikovo, psychicky som bol veľmi dobre vycvičený, takže pre mňa tá väzba, predtým som ja dával do väzby, pocítil som sám väzbu, to je celkom iné, jednoznačne, ale vedel som sa žiť za krátku dobu do tej situácie, ktorá je. A podstatné je vydržať tú väzbu. Nepriznal ste vinu nikdy? No nemám k čomu, to je podstatné. Priznal som náhradu škody, ktorú žiadam od štátu, odškodné 1 miliarda. Dostali ste aj prepadnutie majetku? Nie, ničoho. Ničoho, že? Ničoho. Len čo sa rozkradlo? A čo mi rozkradlo? Niektoré veci, ktoré daní úrad šikovne v rámci veci ukradol sám odo mňa, ako od bežného smrťahníka. Takže tak. A celkovo, viete povedať sumu, aby si ľudia mali predstavu, či ich to zaujíma, celkovú sumu, koľko ste vybral, povedzme, na tých daniach od štátu, čo ste už fyzicky ako dostal, niečo ste mal dostať a nedali vám to za to celé obdobie podnikania napríklad? Neriešil som to, pretože, ale furt sme pomaly dostávali viac a viac DPH, pretože viac a viac som kupoval. Takže teraz poviem, vypočítali sme priemer aj 1 miliardy škody s tým, že keby som nebol zavretý, keby mi nelikvidovali podnikanie, ktoré mám, tak dneska by som nemal 650 ľudí, ale 1650. Áno. A s výpočtom poročného obratu, polmiliardového obratu. To znamená, že za 10 rokov máte 5 miliardy. Takže v úvodzovkách povedané, dneska, keby som ďalej podnikal od doby 11 do dnešného dňa, dneska by som robil obrat takých 6-7 miliard eur ročne. Ročne, aby sme sa rozumeli. Ročne, to znamená, že a mal by som 2000 ľudí napríklad zamestnaných, áno. A už by mi všade by som mal na celom Slovensku svoje... A to odškodné je žiadať... A mal škodu, čo vám spôsobili a už zíznia vaša škoda. Aká je tá suma, čo pýtate od štátu? No je 1 miliarda. 1 miliarda? 1 miliarda, 15% úrokov a dneska sme už pri škode 2,5 miliardy. Ako odškodné? Áno.
A keď štát vám nevyplatí, čo vieme, že nevyplatí, ale keď sa obratíte na Európsku úniu a vám to potvrdí, tak štát musí vám zaplatiť. Uh-huh. A štát vám nezaplatí a potom vám musí dať zmienku. Dostanete zmienku a zmienku zobchodujete na trhu. Áno, uh-huh. To znamená, že zmienka sa predá, na Dubaji sa robia teraz dve firmy, áno, na Dubaji predáte zmienku nejakému bohatému miliardárovi, ktorý má majetok niekoľko desiatok miliard, nie je problém investovať miliardu, áno, a získa celú sumu z tej sumy, ktorú vyžiada od štátu. To znamená, že príklad poviem, že ostane dlh nejaká miliarda ukončená, alebo viac, áno, tak 50% máte stále. Takže z miliardy 500, z 2 miliard máte miliardu, áno. On vám zaplatí miliardu, dá vám na účet, áno, peniaze, a on pôjde voči štátu a pýta 2 miliardy. A jemu peniaze nedajú, ale povedia mu, že dobre, ponúkame vám 2% mochovce majetok, 2% jasov, áno, to je ako pohľadávka. Uh-huh. Hej, Jasovské Bohunice alebo Gabčíkov, Nadmaroč a takýmto spôsobom dostane ten miliardár nejaký ten svoj majetok. To sú troška také Kočnerové ťahy. Nie sú Kočnerové ťahy, to sú ťahy Slovenskej republiky. Uh-huh. Aby ste sa rozumeli. Hej. Ako sa vybavujú veľké dlhy voči štátu? Viete mi povedať? Viete už, koľko veľkých dlhov sa vybavilo? Sú firmy právnické, ktoré s tým sa len zaoberajú. Uh-huh. Aby ste sa rozumeli. Hej? Takže tu je ten pes zakopaný. Hej. A je teda dôležité povedať, že v roku 2019, myslím, vás prepustili. Áno. Z výkonu... 4.12. Z výkonu trestu. Áno. Teda za podmienok, teda, že máte hodinky. Áno. No to ja som zase špecialista, lebo to už bude 7 sú. 7? 7, áno. 3 som mal na nohe a 4 na ruke. A furt sa to odlomuje. Táto časť, ktorá je tu, sa furt odlomuje. Nikto v republike nemá ten problém, ja mám. Hej? Vy? Ja mám. A prečo zase ja? Hej? Ja sa pýtam. Hej? A ja hovorím, dajte mi 4, hej? Lebo sme v modernom svete, áno. Uh-huh. A ja hovorím im, že a hacker? Že aký hacker? No keď niekto ma chce dať dole, a hackne ma monitore, ty máš ten monitoring napríklad, hej, ja to neviem ovplyvniť, áno, ale ty to vieš hacknúť, si upraviť a tak ďalej, hej, tak ma hackne mimo hranice a ja poruším zákon, a ja som porušil a som, môžem znova sedieť, hej. Aký dôvod toho, že to máte, nemôžete ísť za hranice? Nemôžem, podmienky sú také, že musíte sa pravidelne hlásiť každé 3 mesiace, čo robím, áno, pravidelne a nesmiete ísť mimo hranice. To sú jediné dve podmienky, ktoré áno, musia radiť. Áno, a nesmiete spáchať ani prístup, ani trestný či nič, hej. A keď ja idem už ku blízku hranice, lebo ja mám všade majetky kolo hranice, to už mi pípa, áno, ten prístroj, tak ja zavolám na operačne, mám telefón na operačné číslo, poviem svoje meno, áno, dobrý deň, som v obci tej a tej, idem do hraničného pásma, tam a tam, zdržím sa nejakých 20 minút a pol hodinu a hotovo. Idem, pozriem, vrátim sa, zavolám im, poďakujem sa za správu, hotovo. Lebo o tom oni píšu správu. A v roku 2019 ste mohli ísť vďaka tomu domov a s tým, že 5,5 roka ešte musíte tieto podmienky spĺňať. Ale už toto bolo platné 2 roky, tento zákon. Uh-huh. A v praxi to predĺžovali kvôli mne až 2 roky, aby som nešiel vonku. Uh-huh. Ja už som mohol byť v 17. roku vonku. Uh-huh. Rozumieme sa? Takže kvôli mne sa hýbu zákony. Hej, aj zľava, aj správa, či chcem, alebo nechcem. A teraz, keď ste vonku, alebo keď ste sa vrátil von, tak čo vás prvé napadlo ohľadom tohto biznisu, ktorým ste známi? Že nadviažete na to, kde ste skončil, alebo, no, alebo kašlete na to, že... Prvé bolo, ako hovoríte, že nadviažeme, pokračujeme, ale druhé bolo prekvapenie šoku, realita, hej, zúb času, jak som prišiel vonku, som všetko videl. Videl som záhrady, kde som nechal peknú záhradu, som prišiel a bol agátový les z neho, hej. Zanedbané, rozkradnuté. Áno, alebo napríklad mal som služobnú kravu, hej, dal som Romom služobnú kravu, dom, bývanie, všetko. A príde ku mne jeden chlap, hej, a nazar šéfe, kúkam na ňu, týkto si. Jak som odišiel, mal 10 rokov, áno. Uh-huh. Jak som sa vrátil, tak mal 19 rokov. Už ženatý, má 2 deti, tak môžete spoznať 10-ročného chlapca, keď ste ho videl vtedy raz, áno, a odtedy vidíte len 9 rokov múklou v base, hej. A strážníkov a bacharov, áno, a príde nový človek a pozriem, že kto si. Takže tie prvé obdobia boli v rámci spoznávania ľudí problémové, áno. Niektoré časov, že keď odišiel som a mal 40 rokov, dneska som poznal 50, hej, tak trošku sa zmenil, hej, tak som ho spoznal, áno. Uh-huh. Ale spoznať z decka, 10-ročného,
19-ročného chlapa, že to je on, v živote to nespoznáte. A ešte medzi Romami celkové, čo sú tváre iné, nespoznáš. Vy ste hneď začal teda robiť sumár tých... No, začal som... A potom už... Revíziu, ako to, aký aktuálny stav? Inventúru. Inventúru, tu, koho máme, čo máme, čo ste rozkladli, prídem ku družstvu rozkladnuté, hovorím, tak co robujem to? Priznali sa, že áno, my sme rozkladli. Museli sme jesť, bo by sme umreli. Vy ste odišli, aby sme umreli. Takže zjedli vaše družstvo, aby prežili. A teraz čo máte ich stíhať? Keď ste mal, Daniela riešila veci a mali sme okolo 900 až 1000 trestných oznámení za tých 9 rokov celkové, áno. Čo ste vy podával áno, na tie krádeže? Na krádeže, u nás vonku a tak ďalej, furt len polícia a vysadol len priestupok, lebo niekto z vrchu dal, že priestupok. Kvôli čomu? No aby ste nemohli náhradu škody účtovať, len priestupok, aby nebola škoda. Ale kvôli čomu myslíte, že to tak robili ako... No lebo, veď, pozrite sa. Polícia, politické orgány, ministerstvo, to je jedna banda. Slúžia furt tomu, kto je hore. Áno. Bol Fico, slúžili policajti Ficovi. Je Matovič, teraz budú slúžiť Ficovi? Nie, slúžia Matovičovi. Po Matovičovi príde niekto iný, tak budú zase slúžiť jemu. Veď je policia poslaná na rozkazov. Ja som bol policajt. Píše, veliteľ vydal rozkaz, dneska je úloha tá, urobiť to a to. Bodka. A už keď bola hranica nezákonnosti, hej, a keď ste rozumný policajt, tak poviete veliteľ, stop, daj mi to na papier. Lebo zatají, hej. Čo na papier? Daj na papier, že to máme urobiť, lebo to je nezákonné. Jo, to urobte. Nie, tu daj na papier. Tam nič nedá. Keď nedá nič, tak dovidenie, neurobíme to. To je to podstatné. Vy ste sa teda vrátil, spravil ste sa ten sumár a chcete ďalej velebiť tie pamätky? No nie. Ja chcem svoje meno očistiť. Ja som bol odsúdený a jak sa hovorí, že nezákonným spôsobom a za nič. Ja som odsedel skoro 9 rokov za nič. 8 rokov, 9 mesiacov a 4 dní som sedel. Áno. A podstatné, že ja som išiel na 12 rokov, že keď treba 12 rokov tam budem sedieť, bo som bol odsúdený, 11 plus 1 rok, hej, takže 12 rokov. Ale ja dokážem aj za niekoľko desiatok rokov, bo to nám ešte potrvá nejakú dobu, ale už karta sa otáča. Ako nejaká obnova procesu? Alebo obnova procesu už, pozrite sa. Vy ste odsedel, ste právoplatne odsúdení, sme akože v právnom štáte, rešpektujem rozhodnutie súdu, hoci s ním nesúhlasím, lebo to je nezákonný a bol som nezákonne odsúdený, niekomu to sedelo, áno, ale dokážem, že som to neurobil, hej, čo oni vymysleli. Pretože už len sám ste videli, že všade, keď čítate rozsudky na moje, hej, fiktívnym spôsobom, fiktívne, dával tomu, furt len fiktívne. Tak jak fiktívne, keď chodíte celý kraj je môj, hej? Ako fiktívne. Keď tu máte družstva, tu máte závody, áno, a zanedbané, vidíte, zarastnuté, nemá to gazdu, rozkradnuté, hej, zlodeji na to. Dneska štát ani nemá energiu na to a silu, že by dohľadol na majetky takej osoby, jak ja som bol zavretý, bo keby štát mal, tak by mal dohľadol, nič by nebolo ukradnuté. Áno. Rozumiete ma? Abo keby štát by mi zobral všetky majetky tieto a o všetko by som prišiel, jak u Baštorňáka, u iných vecí, ano, tak nič nepoviem. Ano. Som vinný, zobrali ste majetky, utrem si ústa, foto, dovidenia. Abo keby som bol vinný, úvodzovka, tak nepriznáte sa, keď ste vycvičení a máte svoj rozum. A keď som vinný, bo furt ponúkali dohoda, tak nepriznáte sa, že by ste dostali, nie. Ako nutil vás k priznaniu? Do začiatku len dohodíme sa. Dohoda. Nie, teda, že nutili, to ale... To je ponuka o dohode vina treste. No, hej, zákonom. Ja som mu odpovedal slušne. Nevinnému človeku nikdy neponúkajte dohodu. A koniec. Jasne. A teraz aktuálne určite ľudí mnohých zaujíma po tomto celom záverom. Aktuálny stav, aké máte aktuálne plány s týmto buď vašim majetkom, alebo máte nejakú víziu teraz, že povedzme opäť o 10 rokov, kde sa vidíte? Alebo svoj... No, otázka je, jak sa hovorí, že ideálne... finančné prostriedky sú podstatné. Skade, koľko získate, skade sa podarí vám niečo požičať alebo nejakú veľkú sumu a tak to bude vyzerať náš vývoj. Bo videli sme vaše pivnice, médiá hovoria o vašich plánoch so slodmi, vlastne nejaká turistika. To... agrorezort nakopnúť vlastne v týchto vašich aktivitách. Aby ste boli obraze. Čo je podstatné? Veľkú podnikať, ako boli sme my, potrebujete mať ročné peniaze, áno,
plus keď máte nejaké poľnohospodárske dotácie k tomu, poročné peniaze, štvrťročné peniaze, mesačné peniaze, týždenné peniaze, ale veľa denných peňazí. A keď ten systém máte, potom už viete si dovoľovať. Ano? Uh-huh. A my sme mali denné peniaze, čerpacia stanica išla, drevopila išla, potom stavebniny v Trebišove išli, ano? Stavebniny v Maďarsku išli, ano? A iné veci, ktoré nám prinášali denné peniaze. Uh-huh. Takže poviem v úvozovkách, denne ste zarábali príjem, tak poviem, nezarábali, ale bo príjem je príjem a zarábali. Tržba ako? A denná tržba bola plus minus kolo 50 tisíc. Eurá. Áno, denná tržba. Uh-huh. Áno. Takže to je podstatná vec. A keď toto sa vám všetko pominulo, všetko sa stratilo, tak vy začínate zase od začiatku. Uh-huh. Takže skladáte základy svojej úvodzovka novej banky, kde postupne začínate. Najprv nejaké peniažky, potom nejakú dennú výrobu, aby išlo, a zase nejakú mesačnú, nejakú ročnú, a takto pomaly sa vysťahujete do určitej úrovne. V tom ovocinárstve a takto chcete ďalej. Áno, napríklad ovocinárstvo, ktoré máme, chceme začínať s výrobou kompotov, hej. Bo už ovocinárstvo máme skúsenosti, áno. Mm. S veľkým množstvom, my sme 3500 tón jablka skladovali v Košických Ošanoch, rozumiete ma. Takže my sme mali ovocia, hej. Takže vieme s tým... A to drevovýrobu ešte chcete sa tomu drevovýrobu? Určite drevovýroba. Drevovýroba musí byť, hej, chov zvierat musí byť, uh-huh. Áno, ovocinárstvo musí byť, vinárstvo musí byť, všetko alebo nič. Uh-huh. Buď tak... nerobíme nič a ideme do dôchodku a už nebudeme tak pozerať sa na svet, alebo urobíme znova všetko veľko. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste nám porozprávali vlastne všetky strasti tohto vášho fascinujúceho životného príbehu. Ja som hlavne vám divákom chcel priniesť nejaké informácie o hľadom pána Varehu. Vy ste s nami strávili a venoval ste nám celý víkend, tak sa chcem poďakovať za váš čas. Musím uznať, že ste veľmi pekný, veľmi štedrý hostiteľ. Takže aj chalani celý tým sme veľmi spokojní a tešíme sa, že možno rok od vás vrátime zase a uvidíme nejaký progres v tých aktivitách. My zo z mojej strany určite dokážeme to, že sme boli nevinne, nezákonne odstranení len preto, že sme zavádzali a nejaká určitá politická moc zgustla na tak poviem, na mojej osobe. Áno. Ale výsledok je taký, aký je. Pokiaľ sme v právnom štáte, ako sa hovorí, vy už ako obeť, hej, nemôžete urobiť žiadnu zmenu. Vy ste už odsedel svoje, hej, je z ich strany to ukončené, lebo štáne, že je to už odsúdený rozsudok, dovidenia. Ale, to ale, keď dokážeme, že sme nevinní, áno, a nezákonne sme sa otočili, keď tento rozhovor niekto teraz bude pozerať z tých daňovákov, ktorí mi tu roky a roky krivdili, áno, tak tedy si povedia, dajú ruku na srdce, že ten človek fakt mal pravdu a nevedel mi pomôcť ani oni radovi, hej, lebo daňoví pracovníci jednoducho boli šikanovaní, že keď Varehu nedorúbite, tak budete prepustení. Uh-huh. Tento papier by som požiadal, keď... Aha, aby sme nezabudli. Ukázať, môžeš to ukázať, ten papier. A chcem povedať, že každý vie, čo to je daňová kontrola. No. Uh-huh. Daňová kontrola môže byť, že dvaja, aby ste vy mali takedy, alebo keď vy budete daňovú kontrolu, alebo nejaký človek má, dvaja daňováci, miestne príslušní, zrušili miestnu príslušnosť, kvôli mne, už môže ísť daňová kocikde na kontrolu, áno, ale môže rozhodnúť len daňová o daňovej kontrole, bez toho, že by pán riaditeľ to zasahoval. Iba ten, čo tam bol. Áno. A na mňa bola akcia Vareha, tu máte dokument, áno, akcia, tu je dokument, hej, poškrtnuté, akcia Vareha, áno, tu sú daňováčky 1, 2, 3, 4, 5, nechcem mená robiť, bývalý riaditeľ krajský a tak ďalej. Dokument to je aký? Ako... To je daňový doklad. Uh-huh. To je daňový doklad, ktorý koloval medzi daňovákmi a zabudli ich v mojich papieroch. Oni ich zabudli pri tom celkom... Vaša akcia sa volala akcia Vareha. No, a jedna z akcií, x akcií bolo, hej. Bolo akcia Likožút, akcia Vareha a tak ďalej. Ale čo je podstatné, že je napísané, že rozpracované kontroly zatiaľ neukončujte. To je nezákonné. Uh-huh. Nemôže niekto niekomu prikázať, kedy má ukončiť daňovú kontrolu, lebo nemá do toho zásah. A keď každá kontrola bola neukončená zo zásahu iného nadriadeného človeka, všetky kontroly u mňa boli nezákonné. Áno, takže tým pádom
je dôkaz o tom, že som bol nezákonne likvidovaný daňovým úradom na základe rozhodnutia nejakej osoby, ktorá niekedy dostala moc od niekoho, my ich volíme, dáme moc, oni si zvolia svojich ľudí a potom oni si z nás robia dobrý deň. Tak ja si myslím, že už by bol na čase, že by každý začal dodržiavať zákon a právny štát. Keď raz je dovolené platiť hotovosti, dneska už len do 5000. No prečo? No kvôli mne. Lebo ja som platil veľké sumy a s pokladničným dokladom. Uh-huh. Rozumieme sa. Hej? Takže oni všetky tie muchy kolo mňa vychytali, čo je lepšie pre štát a horšie pre podnikateľa. No. Mne mali dať Nobelovú cenu a nie trest. Hej? Keď toľko zákonov vychytali kolo mňa. Takže ja hovorím takto, že toto je dôkaz o tom, že niekto riadil systematicky všetky moje kontroly, čo nie je zakázané. A čo je veľmi podstatné, riaditeľ Chrárovského Chromca bol odvolaný, daňoriteľ, dali tam človeka, áno, riaditeľa, pána Jendrula, áno, mňa zavreli 1.3. Je náhoda, že on 1.3. bol odvolaný ako riaditeľ a 1.3. bol vymenovaný na Banskú Bystricu na šéfa daňovej kontroly. A keď vy tu nesúhlasíte v Chromci s rozhodnutím daňového orgánu, hej, je dvojinštančnosť, tak vy ste povinni napísať sťažnosť a pošlete na druhé, áno? Mm-hmm. Na Banskú Bystricu. Tu mi podpísal on, že nie, nesúhlasí. Ja sa odvolávam a zase jemu dojde papier, že on ma rozhodol o tom. Že on prešiel tam. Rozumieme sa? Áno. No, lebo to bolo náhoda. Nie, tak to bolo načasované. A teraz bývalý riaditeľ, ktorý bol daňový úrad, Košice, nebudem menovať ho. Naše firmy, asi 5 alebo 6 firiem je v konkurze. Konkurzy správcovia. Naraz zrušení všetci správcovia. Naraz je firma, ktorá všetké naše firmy má. A zástupca ich je riaditeľ, ktorý vtedy organizoval všetké moje daňové kontroly. On je likvidátor. Takže potom čo chceme? On má teraz dohľad nad tými firmami, no presne. Ktorým má bolo kontroly. Nie, on dohľad na to, čo vtedy oni dočúbali. Uh-huh. Nezákonne. Tak je to spravodlivé? To už len logicky by sa mal sám odstaviť, že je zaujatosť. Hej? To je zaujímavé. On jednoznačne, má sa odstaviť sám. Ale nie si vytvoriť firmu v roku 11. a oni robí konkurzného správcu a on ho bude zastupovať. Chápeme sa? A ten človek zastupuje ako advokát tú firmu, áno, ktorá nás predtým likvidovala. Uh-huh. Hej? Kde sú písomné dôkazy, kde im dávali, že kontroly robte na príkaz, neukončujte len na príkaz a tak ďalej. Tak jak sa to môže byť? Uh-huh. Korupcia bola a vždy bude. Len sa o tom nerozprávalo. Teraz, bohužiaľ, jak už politici sa začali zatvárať medzi sebou, tak už vychádza tá korupcia na javo. Uh-huh. Takže a všetkým odkazujem toľko, že nebojte sa a bojujte za svoju pravdu, lebo raz tá pravda vyjde na skutočnosť, jednoznačne. To je celé po tej stránke. A keď budete bojovať, bude aj víťazstvo. Tak ešte raz ďakujem vám pekne. Aj druhýkrát ďakujem pekne. To je všetko zatiaľ.